Pozdravujem vás, priatelia. Chcel by som vás privítať v stánku Mafel na strechách Praha 2025, kde vás srdečne pozývam a chcel by som vám predstaviť jednak novinky a všetko portfólio, ktoré Mafel ponúka. Vážení priatelia, vítame vás na strechách Praha Solar Remeslo 2025 na našom stánku Mafel, kde by sme vám chceli predstaviť produkty tejto renomovanej značky, ktorá sa minulý rok 125 rokov mala výročie a pri tejto príležitosti sú tu aj nejaké limitované edície, ktoré by sme vlastne v tomto prípade chceli predstaviť. Jednou z nich je aj táto pila, ktorú drží už v ruke Martin. Zdravím vás taky. Tohle je vlastně jedna z novinek, kterou jsme představili v rámci 125letého výročí značky Mafel. S tím, že už zůstane v sortimentu, je to vlastně takový základní model okružní pily nebo mafla, jak chcete-li. Je to bateriový stroj, takže zase ta kompatibilní vlastně patice s asi 30 výrobcema v rodině CAS, Condes Alliance System. Takže používáme vlastně baterie, které můžete mít od Metaba, od kohokoliv. Toto je taková stavební pala, funguje na lišty, má paralelní doraz, je to takový jednoduchý stroj, není to tak vychytaný, ale zase se počítá s tím, že je určená na stavbu, s tím, že kotouč je tam speciální, který umí vlastně říznout i dřevo, kde je třeba bednění, zbytky betonu, a nebo třeba nějaký hřebík, takže ten kotouč to zvládne, je velmi slabý, tenunký, tak aby neměl velký zatížení pro pilu. Stroj je bezuhlíkový, s regulací otáček, takže opravdu takový pomocník na stavbu. Ako ak budete potrebovať vlastne čokoľvek odpíliť v rámci stavby, tak si myslím, že tento stroj má svoje opodstatnenie na nej. No a ešte samozrejme si treba všimnúť záretovanie, ktoré je vyriešené pri aj všetkých kapovacích pilových systémoch. Čiže na základe vlastne tohto systému máte kotúč záretovaný. V tu chvíli už je pila bezpečná, takže nejde spustit spínač. Tak potom se můžete vlastně hrabat v kotouči. Je i záretovaný, takže pro snadnou výměnu kotouče. No a vlastne, keď ju otočíme opačne, tak sú tam vlastne dve drážky, po ktorých vlastne pila jazdí v F-kovej lište. Následne na to si to môžeme vlastne ukázať. No, tady jsme zrovna S Aerofixom. S Aerofixem to asi nepůjde, ale vlastně tímto způsobem můžete použít na vedení F-lištách. No a pokračujeme ďalej prezentovaním stánku Mafel, kde ďalší produkt je multifunkčná fréza MF26CC, na základe ktorého vieme vlastne v tomto prístroji vymeniť rôzne typy nástrojov, keďže tu vidíme, že má frézu na drevo, ktorá sa dá nastaviť pomocou dištančných krúžkov. No a vidíte sami, že vlastne ten kryt je naozaj rýchlo odnímateľný a dostanete sa rýchlo na ten nástroj. No a keďže sa bavíme o kapovacom systéme, tak nesmie chýbať ani kapovacia lišta, na ktorej je samozrejme uhlomer, pomocou ktorého zo spodu sú dva pražce, jeden je pevný a druhý je posuvný. Nám ten uhol, ktorý potrebujeme nastaviť, tie dva pražce zvierajú. No a nejaké technické parametre môže kolega Martin. Už z názvu vlastně multifunkční fréza MF26, tak to vám vlastně udává maximální hloubku zanoření v materiálu, ať už ve dřevě, v gipskartonu nebo kdekoliv jiné v nějakých hliníkových kompozitních materiálech, protože tam máme i frézu na kompozitní materiály. Je to daleko účinnější než stopková fréza, protože ten odvod materiálu vlastně je daleko lepší a netrpí tolik ten nástroj jako při stopkové fréze. OK. Ďalší produkt, ktorý je tu po ruke, tak držím v ruke Plan fréze. Tady je obrovská výhoda ta, že se vlastně srovnala deska stolu s nástrojem, takže perfektní vlastně potom zarovnávání různých zásmulků, lodiček a podobně, když vlastně opravujete dřevo. Takže veškeré výstupky, které tam jsou, ať už potřebujete suk nebo lodičku, tak v rovině zafrézuje a nemusíte potom sáhodlouze opravovat povrch. Tak, no ďalší produkt, ktorý určite proste ocenia fanúšikovia značky Mafel je horná fréza LO55.
kde myslím si, že urobil Mafel obrovský kus práce na tomto prístroji. Už len tým, že ako jednoducho dokážeme vlastne vymeniť všetky tie prvky, ktoré vlastne sú na ovládanie, jednak čo sa týka nástroja, vsunutie. Martin nepoužil vlastne kľúč na to, aby vlastne odistil klieštinu, respektíve skľúčovadlo. No a na základe toho dal donútra teraz nástroj ako taký. No a vidíte, že úplne jednoduchým klikom mám tam zaretovaný nástroj. Nastavenie tej mašiny je úplne jednoduché, intuitívne. Je tam vlastne potom aj tento prvok, ktorý mi potom samozrejme, akože ak by som išiel s frézou po lište, tak tú výšku vypodloží. No a ešte si ukážeme vlastne to, že tá aretácia v tej ľavej časti je naozaj geniálna, nakoľko taktiež nepotrebujem proste kľúč na to, aby som to tam zaretoval, ale je to vlastne riešené tým vypínačom. Ak by som chcel vyradiť tento prvok z tohto, tak potom stačí imbusový kľúč a po otočení vlastne tej skrutky vlastne tú poistku vyradím a viem vlastne potom ísť po lište a dajme tomu kolíkovať, alebo teda vrtať raster 32. No, ak by chcel ešte Martin niečo doplniť? No, perfektní je tam třeba ta funkce deboost, kdy jedete třeba po vláknech nebo přes vlákna, tak vlastně vy o 30% jednoduchým stisknutím tlačítka můžete snížit otáčky, tak aby se na materiálu nedocházelo k pálení a poškození, takže to je taky vychytávka, kterou jistě ocení. Takže ďalší prístroj, ktorý tu držím v ruke, je kolíkovačka DDF40. Určite ju všetci fanúšikovia dobre poznajú, nakoľko pri spájaní drevenej konštrukcie vedia využívať vlastne jej prednosti, a to je vlastne rýchlosť nastavenia dvoch rôznych vrtaní, to znamená, že je tam jednička, potom je tam dvojka. Prepínač, čiže idem na 40 a potom ak dám jedničku, tak viem ísť na trebárs 15. Toto je starší model, toto je novší model. Samozrejme nesmú chýbať ani excentrické brúsky a vibračná brúska UVA 115, potom je tu Evička 150 s rozkmitom 3 mm a Evička 150 s rozkmitom 5 mm. Toto sú tie naše princezné. No a poďme ďalej. Tu je pracovisko, ktoré vlastne je tu multifunkčný stôl, na základe ktorého je tu potom ponorná píla MT55CC, taktiež vlastne v sieťovej a aj v akumulátorovej verzii. Akumulátorová verzia je vlastne tu. No a potom ďalší produkt, priamočiara píla, jednak P1 a potom P2, ktorá je taktiež v akumulátorovej verzii. Samozrejme, kompatibilný akumulátor, ktorý tu máme, tak funguje v systéme CAS. No a široká škála plátkov, medzi ne samozrejme na prvom mieste je pílový list, ktorý si hovorí Kunex. Je špecifický hlavne tým, že nepodpiluje, ak teda použijem ju v spojitosti s P1 alebo s P2. No a to sú potom hlavné atribúty toho, že prečo tá priamočiara píla píli rovno a nepodpiluje. Ale samozrejme vplývajú na to aj ďalšie možnosti. No ak sa presunieme ďalej, tak už prichádzame k tesárčine. ZSX 400 s hoblovacou reťazou a s prierezom 400 mm s nastaviteľnými možnosťami plus 60 a minus 60 stupňov a taktiež vlastne, ak použijem paralelný doraz a pomocou adapterov ju viem vlastne prichytiť na materiál alebo na obrobok pomocou lišty a tým pádom viesť rez v rovine alebo pod uhlom. No a špecifickým nástrojom na výrobu sediel na krove je samozrejme sedlová fréza. Sedlová fréza ZK 115 je, si myslím, že
tomto prípade naozaj špecifická a dokáže ušetriť kopec času pri výrobe. Naozaj vysokovýkonný motor Cuprex, ktorý vlastne Mafell používa skoro pri všetkých modeloch. No a ak sa posunieme ďalej, tak sú tu vlastne skrutkovače akumulátorové 18V a 12V, plus je tu ešte aj tzv. Násobič momentu. Ten vlastne dokáže znásobiť pri vrtaní alebo skrutkovaní vlastne 130 Nm trojnásobne. Tým, že ho vlastne založím na skrutkovač, tak na konci dostanem 390 Nm. Tu je potom prvok, ktorým si dokážem... Hej. Takže, čo je výhoda pri týchto skrutkovačoch je to, že majú funkciu tzv. Kickback stopu, to znamená, ak by ste boli trebárs na streche a vrtate alebo skrutkujete, tak ono pri tom, aby vás to z tej strechy nezhodilo, tak skrutkovač v podstate zastane, hej, a nevyklbí vám to rameno, buď na ľavú alebo na pravú stranu. Potom v hornej časti je libela, ktorá umožní vlastne to, že aby ste vrtali v rovine, jednak v horizontálnej alebo vertikálnej, takže aj v tomto prípade viete držať smer. Držiak bitov, hej, pre rýchlosť nastavenia, zaaretovanie, odaretovanie. OK. Toto je najväčšia píla, ktorú má Mafell vo svojom portfóliu. Jedná sa o MKS 185. Vlastne to, čo číslo pri stroji, tak nám udáva hĺbku pílenia pri 90 stupňoch. V tomto prípade je to 18,5 cm s elektronikou a Cuprex motorom. Hej, to znamená to EC. V rámci možností je tu ešte takýto príložník, ktorý taktiež vlastne nám pomáha pri pílení. A to tým, že z tejto strany dokážem vlastne ho posunúť a taktiež nastaviť uhol zľava doprava a tým pádom ho vložím na paralelný doraz a aký uhol potrebujem vlastne s tou pílou odpíliť, tak na základe toho ho nastavím. A toto je vec, ktorá naozaj si myslím, že pomôže tomu remeselníkovi pri práci aj s takouto mašinou. Ináč ten paralelný doraz viete vlastne použiť s rôznymi typmi píl, alebo ak sa jedná o reťazovú pílu, alebo sa jedná o pílu, ktorá je kotúčová. Takže teraz pokračujeme ďalej v predstavovaní, ak to bola MKS 185, tak toto je jej mladšia sestra, nakoľko je to MKS 130 a tento prierez je pri tejto píle 13 cm alebo 130 mm. Taktiež využíva Cuprex motor a všetky tie vymoženosti, ktoré sme si vlastne povedali pri MKS 185 aj s tým paralelným dorazom. Pokračujeme ďalej. Reťazová dlabačka je vlastne strojné zariadenie alebo mašina, ktorá nám dokáže vlastne v tráme urobiť dlab. Takže reťazová dlabačka, poznáme vlastne motorovú jednotku a potom stojan, po ktorej vlastne dlabačka chodí. Sú 4 modely, jedná sa stále o jeden a ten istý model, teda respektíve jedná sa o stále jednu a tú istú motorovú jednotku, akurát je tam vlastne rozdiel v garnitúre 28x40x100 alebo 28x40x150 a potom 28x35x100 a takisto 150. Čiže podľa tohto vieme potom vlastne robiť dlaby. Hoblíky, naozaj v tomto smere Mafell nemá konkurenciu z toho titulu, že
Tie šírky záberu sú naozaj úctyhodné, pretože je to ZH205 a potom je tu ZH320 a medzi ne ešte je 245. No a táto mašina, ktorá si naozaj zaslúži pozornosť, v tomto prípade sa jedná o NF 50. Je to drážkovacia fréza, pri ktorej by som sa pristavil dlhšie, pretože je to taký ručný, alebo je to také ručné CNCčko na výrobu čapov, alebo proste pri výrobe stĺpikovej konštrukcie, ak ju chceme vlastne používať, tak je to neskutočný pomocník. Znova vychádzame vlastne z platformy kapovacieho systému, nakoľko v tomto prípade je tu tiež kapovacia lišta, pri ktorej je jeden prážec pevný a druhý pohyblivý a potom tie dva modely, respektíve tie dva body mi ten uhol zvierajú. Takže táto fréza sa dá použiť aj bez kapovacej lišty a dokáže jazdiť aj po F-kových lištách. Samozrejme, odsávanie musí byť, pretože tie vysávače sú modely, ktoré sú S25 a S35. S25 má 25 litrovú nádobu a je v hygienickej triede L. A na toto, čo sa pozeráme, je vlastne S35 a má to hygienickú normu M. Pásová píla Z5EC, je to prvý stroj, ktorý si v podstate zákazník ako tesár vlastne kupuje, nakoľko s ňou dokážete urobiť naozaj na tom tráme všetko, od vypílenia cifry na konci trámu, cez sedlo, po prípade preplat. Aj keď tá konštrukcia vyzerá robustne, ale nemusíte sa toho obávať, pretože tá váha vás prekvapí až potom, keď ju tá obsluha vlastne chytí do ruky, z toho titulu, že každý sa ku nej postaví ako spierač, ale váži iba 12,3 kg, takže je to úplne v pohode. Takýto stojan, aby ste ju nemuseli nikde proste klásť po zemi a je to vlastne takáto parkovacia poloha. No a potom aj takýto prvok, ktorý si máte možnosť proste všimnúť, je potom naozaj hračkou, keď s ňou chcete vypíliť. No a potom je tu horná fréza, ale tam sa presunieme na ten druhý trám, pretože to sú prvky, ktoré vlastne tiež používame pri drevenej konštrukcii a to na spájanie pomocou týchto šablón. No a šablóny ako také si hovoria Arunda a jedna je proste pre čap, druhá je pre zádlap. Ak disponujete výkonnou hornou frézou Mafel LO65EC, ktorá má výkon motora 2600 W, tak potom aj takýto záber na plný záber nie je problém a tú rybinu dokážete vlastne urobiť. No, takže detailný záber si môžete všimnúť priamo vlastne na tráme, ktorý bol urobený. No a pokračujeme ďalej v prezentácii stánku Mafel. Presunieme sa k vrtaciemu stojanu BST 460. Je to jeden z mnohých, keďže vrtacie stojany Mafel ponúka 3 respektíve 4 modely. Je to BST 320, potom je to 460 a 460S s náklonom a 650S s náklonom. Výhodou toho stojana je hlavne to, že vám drží vlastne líniu, k čomu dopomáhajú aj tieto 3 valce a na základe toho vlastne obopínajú vrták, ktorý tam vlastne vložím. Ten stojan viem použiť s vrtákmi od priemeru 8 do priemeru 30. Taktiež, ako som spomínal, bude s náklonom alebo bez náklonu. V tomto prípade sa jedná o naklapací stojan, čiže viem tam ísť plus 45 a minus 45. V hornej časti je aretácia, čiže vždycky si to takýmto spôsobom hore zaaretujem, aby som získal
rovinatosť pri 90 stupňoch a potom je tu tento prvok, ktorým to zaistím. No a paralelný doraz, na ňom dokážem vlastne rýchlo nastaviť šírku materiálu, aby som vlastne vycentroval a vystredil vlastne os ako takú a potom mohol vlastne prejsť už ku konkrétnemu vrtaniu. Takže toľko k stojanu. A ak pokračujeme, tak pokračujeme vlastne k Erike. Erika je vlastne píla so spodným ťahom, kde hlavne všetky tie prvky, ktoré vlastne ona má a sú výhodou pre toho stolára, tak je to hlavne ten spodný ťah a taktiež aretácia vlastne v tom strede. Potom je tam podsvietenie pracovnej plochy pomocou vlastne indukcie, ktorá je zavedená v kryte a vidíme, že vlastne to svetielko nám tam hádže tieň na obrobok. No a neskutočným pomocníkom je aj tento paralelný doraz, ktorý nám vlastne pri rôznych šírkach materiálu dokáže odpíliť pri 45 stupňovom uhle alebo zapíliť ich pod 45 stupňovým uhlom. Všimnite si vlastne nastavenie, hej, nepotrebujem taktiež žiadne nástroje na to, aby som vlastne ten paralelný doraz prestavil, čiže je to jeden aretačný prvok a tu je potom druhý aretačný prvok. No a týmto spôsobom ho ešte vlastne takýmto doladím. No a paralelný doraz taktiež používa vlastne túto časť, hej, čiže viem si ho vlastne posunúť a zaretovať. Táto časť, ktorá je tu, tak tiež slúži na to, že ten kotúč vlastne sa vráti do východzej polohy a môžem vlastne ten materiál odpíliť. Ešte sme si nepredstavili vlastne náklon, takže pomocou tohto prvku viem ísť potom od -3 až do +48 a taktiež je tu vlastne časť pre zaaretovanie uhlu alebo odaretovanie. Tak. No, takže Erika, nejaké tie technické parametre, už len ten samotný názov, ako sme si povedali, že je to 85, tak má 8,5 cm prierez pri 90 stupňoch. Samozrejme taktiež využíva Cuprex motor, konštantné otáčky, ktoré riadi elektronika. No a hneď v tej ľavej časti sú samozrejme aj je tabuľka pre jednoduchšiu orientáciu. Sú tam vlastne aj na potenciometri z abecedy písmena a podľa toho, akú obvodovú rýchlosť na kotúči potrebujem nastaviť, tak potom to písmeno mi tam aj zadefinuje. No a hneď vedľa sú materiály, ktoré by som chcel s ňou píliť. Jednoduchá konštrukcia, ľahká konštrukcia, hlavne sa jedná o hliníkový stôl. No a stôl je riešený pomocou mostovej konštrukcie, preto je spevnený a môžete na ňu položiť aj väčšie bremeno, respektíve väčší obrobok. Je určite pevná, silná a niečo vydrží. Rýchle sklopenie vlastne tých nôh zabezpečuje prestavenie alebo zloženie na dielni, poprípade zloženie aj na tvare miesta, keď idem niekde na montáž. No a vyrovnanie celej Eriky je pomocou tohto prvku, keďže by bola nerovnosť na podlahe, tak vždycky mám 3 body pevné a tento štvrtý vlastne zacvaknem a vtedy ju vlastne vyrovnám. To je tiež, si myslím, že je jedna z dobrých vychytávok. Je postavená vlastne iba takto, ako to je tu teraz, ale ak by ste chceli, tak je možné proste aj na našom e-shope vlastne vidieť rôzne príslušenstvo k nej, pretože ak by sme chceli vlastne riešiť nejakú nadstavbu, tak potom je tam rozšírenie stola a taktiež ešte aj posuvný vozík, ktorý mi dokáže vlastne tú Eriku samozrejme v takomto prípade rozšíriť o tieto nadstavby a potom
to využitie je samozrejme s väčším obrobkom alebo veľkoplošným materiálom jednoduchšie. V tomto prípade máme kapovacie pílové systémy. Začíname vlastne od najmenšieho, je to KSS 300 v sieťovej verzii, ale keďže sa jedná o baterkovú, tak je to KSS 4018 MBL. 18 je typové označenie vlastne pre akumulátor, MBL je samozrejme uhlíkový motor, je bezuhlíkový motor a samotné číslo hovorí o priereze, to znamená v tomto prípade 40 mm. Znova je to vlastne lišta, na ktorej je jeden prážec pevný, druhý je posuvný a tie dva nám vlastne ten uhol zvierajú. Naozaj je to šikovný pomocník, všade tam, kde ho potrebujem vlastne použiť, či je to podbíjanka, alebo je to nejaký tatranský profil, alebo obkladové materiály, dláškovica, tak do 4 cm dokáže prepíliť jednoducho a hravo. Tá KSS 300 je tu, čiže to isté akurát na sieť, alebo sieťová verzia. Potom tu nám máme model KSS 50, čiže ideme do hĺbky 5 cm alebo 50 mm. Znova si treba všimnúť vlastne rýchlosť aretácie pílového kotúča pri výmene. No a medzi 50 a 60 není až taký veľký rozdiel, pretože váhovo sme proste zhruba na tom istom, aj s tým prierezom na lište. Tu si všimnite, že je to KSS M-ko, hej, NFUčko a K85 používa kapovaciu lištu triedy L. No ale vrátim sa k tomu prierezu, čiže ak ste tesár a robíte vlastne kontralaty na krove, tak potom vlastne tá 60 by bola asi úplne ideálna. Preto ju Mafell tú 50 vylepšil a dal tam o centimeter vyšší prierez. Prichádzame vlastne k najväčšej kapovacej píle. Tá je vlastne KSS 80, taktiež vlastne označenie hovorí o hĺbke pílenia. Nastaviteľnosť vlastne je tu, to znamená, že využívam ju s lištou alebo bez lišty, to znamená, tu je potom nastavenie hĺbky a aretácia uhlu. Všimnite si, že dokážem uhol nastaviť až pri 60 stupňoch. To je to, čo mi tú pílu robí výnimočným, pretože ostatné, respektíve končia na 45. Úplnou novinkou, ktorá bola zaradená v tomto prípade aj do súťaže Zlatá taška, je exponát K85, ale v baterkovej verzii, nakoľko za tento exponát sme získali aj čestné uznanie na tomto veľtrhu Strechy Praha 2025, za čo sme naozaj veľmi vďační a na základe toho samozrejme je to motivácia do ďalšej práce. Takže všetkých fanúšikov, ktorých značka Mafell oslovila a používajú ju, si myslím, že je to veľmi vynikajúca ďalšia mašinka do zbierky, poprípade do portfólia, ktorú by si mohli takýmto spôsobom vlastne zabezpečiť. No a fungovanie nakapovacej lište taktiež ako pri KSS 85, ale rozdiel je hlavne v tom, že v zadnej časti, tam, kde je vlastne napájanie pomocou kábla, sú dva akumulátory, 18V s označením LIHD, no a vlastne motor poháňajú 36 V. Taktiež regulácia otáčok, obvodovej rýchlosti pilového kotúča, náklon ako taký do 60 stupňov a ako som už spomínal, pri KSS 50 a pri KSS 60 jedná sa o kapovaciu lištu, ktorá je vlastne s označením M. V tomto prípade je to L, čiže je širšia a je to taká dvojička k NFU 50, pretože všetky tie príslušenstvá sú kompatibilné
medzi jednou aj druhým modelom a či je to paralelný doraz, alebo to bude spodný bočný doraz, po prípade jazdenie po kapovacej lište, tak sa dajú medzi sebou vlastne kombinovať. V tomto prípade je tu môžete ju použiť vlastne aj s odsávaním v rámci vysavača, ale súčasťou balenia pily je aj takéto prachové vrecko na piliny. No a keďže vlastne sa píla väčšinou používa v exteriéri, tak môžete a nemusíte ho používať. Tešíme sa z toho, že tento exponát získal ocenenie čestné uznanie v súťaži Zlatá taška 2025 na strechách Praha 2020. No a tým by som vám chcel poďakovať tým, ktorí sa zúčastnili našej prezentácie na strechách Praha 2025 tu v Prahe. No a tešíme sa na vás opäť o rok, kde vás srdečne pozývame už teraz na strechy roku 2026. Majte sa pekne, pozdravujem.